Voliči progresívneho Slovenska si po prehratej prezidentskej sobote dávali lexaurín a objímali sa so svojimi psíkmi a mačičkami, aby prekonali hrôzu demokratického víťazstva kandidáta vládnej koalície Petra Peregriniho. Voličov vládnej koalície označujú za poblúdených, za lúzu, ktoré treba zakázať voliť. Vraj sa hambia za susedov, ktorých označujú za rurálno-rustikálnych. Jednoducho, Všetci okrem nich sú po slovensky povedané primitívni debili. Po uliciach oplzl nadávajú vládnym politikom. A ja už len čakám, kedy sa táto frustrácia, tak intenzívne prhlbovaná denníkom N, smečkom či aktualitami, pretaví do vraždy niektorého z popredných vládnych politikov. A to nepreháňam ani milimeter. Tieto a ďalšie médiá doslova nabádajú progresívneho voliča, aby bol hulvácky, agresívny. Osoby z verejného života podporujúce Petra Pelegriniho, ako napríklad pána Vega či Rytmusa, verejne popravujú na výstrahu. Len preto, lebo si dovolia mať iný názor. Len preto, aby sa po prehre v parlamentných a prezidentských voľbách pre Boha neobjavila tretia prehra, aby každý s vlastným názorom vedel, čo ho čaká, ak nebude voliť, ako si želá.